šminka. Dáme trošku pauzu. Mne povedal Stano, že ja môžem súťažiť. Raz na zbieram. Dobre. Zapadíme od nich. O Jankovi Hraškovi. A čo viete o Jankovi Hraškovi? A čo máte doma? Knižočku alebo čo máte doma? Janko Hraško. Janko Hrasko. Áno, a máte aj takúto knižku o Jankovi Hraškovi? To nie. Nie. My sme o tomto čítali v škole. A čo ste čítali? Porozprávaj mi. Čo ste o ňom prečítali? Už ja nepamätám. Tak ja mám kusok. Janko Hraško ide s obedom. Čo je to, deti? Chrobač v lese? A či už aká nevôľa? Kdeže to Janko Hraško nesie otcovi obed do poľa? Dobre sa drží krepké tielko, no či už kopol do drievka, alebo krpcom o stebielko, bác, už sa leje. Doplňte. Polievka, dobre, budete mi doplňať niekto. Čo je toto? Fadula. A to žlté je? Kukurica? Nie, Janko Hrášok. Hrášok, výborne, áno. Takže máte tu fazulu a hrášok a budete to oddelovať. Tak si vybrala, dobre. A ty si počkáš, dobre, zlatý? Ty budeš potom to si prijať. Šikovný, veľmi šikovný. No. Krásne. Veľmi šikovný. No poďte, deti, rýchlo, poďte. Pome, pome, detka, pome. Poznáte rozprávku o Jankovi a Marienke? Áno. Ja som Janko, to je Marienka, moja sestrička. A viete, my sme sa tak trošku stratili, lebo sme boli v lese na jahôdky. No a teraz sme strašne hladní a nepoznáme cestu domov. Bojíme, aj Marienka sa bojí. Ale ja sa bojím viac ako Marienka. Ale vy sa nebojíte, že? Budete nás tu pomôcť? Počkajte, počkajte, jedem hore a on vás pustí, dobre? Utekajte rýchlo. Utekajte, rýchlo. Čo vy tu kradne, čo? Kratičky, čo robíte tu? Nekradnite mi tu nič? Nič mi tu nekradnite? Určite? A prečo máš tie perníky v ruke? To sú moje, lebo som hladná. Áno. Chod spáš. Dobre, poďme spinkať, ale nedávaj tým deťom tie perníky. Určite. Druhá. Rýchlo utekajte, aby vás baba nenašla. Utekajte, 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 utekajte. A dala si im niečo? Nedala som im nič. Čaute, deti. Ahojte. Sa tu nevracajte. Ešte počkáme chvíľu. Treba trafiť vodníkovi do jazierka. Pomohli by ste nám trafiť to tam? Nech sa páči. No, a vodníka trafiť. Ak chcete, tak môžete do vodníka trafiť. Poďte mu to na kovu. Poďte na kovu. No, ale počkaj, to musí presne trafiť. Volejte vodníka na kovu. To musíte presne trafiť. To musíte tu ho zahodiť až do vodníka. No. Presne tak. Poriadne, hoď. No je, to na vodníka. Šikovná. Výborne. Super. Vodníka. Poďakujte, pozdravte, ideme ďalej. Ahojte, dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. No poď pomôcť. Poďte. Dobrý deň. Je zlata? Super. Je super. Ďakujeme. Musíš tu mať menovú knihu a ten je kolečný. Máš zlatu? Šikovná si. Dobre. Ďalší. Kto ide pomôcť chytiť? Kráľovnej a vašou úlohou tu bude prejsť túto pavučinu a potom sa dostanete ku kráľovnej, na kolese si vyžrebujete nejakú úlohu a ak ju splníte, dostanete pečiatku. Prelez. No prelez, tam si nájdeme medvierku. Krkni mu také zavadzalo. No ako to skúpiš tak? A teraz znovu.
Výborne. Betka, vyskúšaj. Sa ti podarí. No vítajte, dievčence. Vieme. Tak, hrad už je čoskoro, ale na to, aby ste sa dostali na hrad, tak potrebujete ešte splniť jednu náročnú alebo možno ľahkú úlohu. Uvidíme podľa toho, čo si vytočíte. Takže môžeš si vytočiť, akú úlohu budeš plniť, aby si mohla pokračovať v ceste ďalej. No, aj to je strane bolo, tak môžeš si vybrať buď básničku alebo 10 drepov. Jeden. 2, 3, mne radšej tú básničku, 9, 10, super. Takže sa úloha splní. Počúvajte, vy ste sestry, tak pesnička alebo 10 skokov. Tak na hrade potom majte oči otvorené a uvidíte, akých tvorov tam ešte objavíte. Šest? Ticho. Si čakali, že rodina rýchlo vyknutí do ocihu, možná pani docička si oči vytlače za zadu. Zichýra oži. Aj princez. Na hradnej ceste neutí... Mama, nezjedla. Páči. No, poďte hádať. Ešte môžeš. Super. Dobrým treba odplatiť, povedal si a zašiel za biednejší, ľahšie pre spravodlivú vec posledný groší vytlane pustil. Tam už nájde vytlať. Už im chýbalo len nič. Revište, srdečne vás tu vítam a dovolím si vás pozvať na chvíľkovú takú malú pauzičku, ktorú vyplní naša princeznička z hradu a zaspievam vám jednu pesničku, takže a po nej bude hneď pokračovať pasovanie. Pod nohami rozprestretá lúka zelená, kto pozbiera všetky kvety moje srdce má. Kto koberec vyšívaný odtiaľ prinesie, tomu budem patriť celá dávu znamenie. Na bielého konia posaď ma a leď dolinami, vrchmi, cez ten šíri svet. Na bielého konia, čo docvála k nám, poletíme s láskou tam, hore ku hviezdám. Nájdeme si takú cestu, čo je blízko nás, ktorou chodí ľudské šťastie, keď u sebe máš. Dolinami, vrchmi, ste už u mňa boli si zapísať meno na pamätný list, poprosím vás, aby ste prišli na pasovanie. Simonka, poplatný pre rytiera. Simonka, týmto ťa pasujem za rytierku Revištského hradu. Staň rytierka. Ja ti blahoželám a na pamiatku pre rytiera. Poprosím ďalej. Týmecu Mandincovú. Týmto ťa pasujem za rytierku Revištského hradu. Staň rytierka. Skôr Levík ako Týmka. Týmka, týmto ťa pasujem za rytierku Revištského hradu. Staň rytierku.
Poprosím. Nevidno tam vôbec ohrad. Poprosím, aby prišiel Maťko Svetík. Maťko. Ďalej poprosíme Lucku Výtváriovú. No tak to druhé vrát. Ďalej poprosíme veľkého rytiera Matúška Šmondrka. Akurát... Ja. Sa bojíte klosu? Nemáte čo dať. Pričo? Ja mám takú pozíciu. Tak, pozor pomaly. To bude herečka. Hej, úsmevom. Aj páca dá absolvovať šarmantne. Potom môžeš na nej nechať vzdychať, nadávať, čo nech chceš. Kde sa vidie televízor? Idete hore? Revište stojí na jednom brehu Hruna. Prvý raz je písomne doložený roku 1256. Jeho majitelia sa v stredoveku pomerne často striedali. V polovici 15. storočia sa ho zmocnil Ján Jiskra z Brandýsa.